Ahoj, volám sa Luko. Moja prezývka v hre je... Aha. Ahoj, volám sa Lukáš Hrabčík. V hre vystupujem pod prezývkou Luko a pochádzam zo Žabokrekov. A idete tam žaby? Poistil tuto pozici, právě Smoukem schází po flash line tady, ale potřebuje zabít hráče, to se nakonec neděje. Berio posílá k zemi, nakonec to ale celé zachrání Luko, triple spray down. Moja prezývka vznikla tak, že som zobral prvé tri písmená z mojho krstného mena Lukáš, takže Luk, a pridal som za to O a voilà. Začínal som na LoLku, kde som hitol Diamond a vtedy som si chcel dať nejakú pauzu a kúpil som si CS-ko s kamarátom a nejak už som pri tom ostal. 3 short ešte. Dead short. Last B, teda jeden bad on. Vyskočil podľa. Okay. SUV som sa rozhodol joinuť, pretože sa mi nepáčilo, akým smerom sa uberal môj starý tým. A vtedy mi prišla ponuka od SUB a páčil sa mi line-up a všetko. A už som raz v SUB bol, páčil sa mi prístup managementu profesionálny a som tu. Môžem povedať, čo robí ako ten Rifler? To musím zamyslieť chvíľu. Taký univerzál skôr by som dal, ale... Môžem byť aj tým malá devka, takže... To sa nehodí asi. Moja rola v týme je Rifler, čo znamená, že vybieham druhý za levým a tradujem ho. Moja obľúbená zbraň je AWP, ale nemôžem ho moc používať, pretože by Blogis prišiel o robotu, tak používam AK-čko. Môj obľúbený tým je momentálne NIP, Ninjas in Pyjamas, a obľúbený hráč je Device, ktorého sledujem od roku 2014 a páči sa mi jeho štýl. Match is boy, razmiena na 1-1, na Device! Moja obľúbená mapa je Mirage, pretože sa tam dá hrať na hlavy, a moja najmenej obľúbená mapa je Inferno, ktoré celkovo neznášam. Ja neviem prečo, ale... Pred týmto rozhovorom som obľúbeného teammatea mal, ale už bohužiaľ nie. Smrť pande!